Dnes sa pozrieme na dva kľúčové dokumenty, ktoré výrazne ovplyvňujú bezpečnostnú politiku Spojených štátov počas druhého funkčného obdobia prezidenta Trumpa. Ide o Národnú bezpečnostnú stratégiu 2025 a Národnú obrannú stratégiu 2026. Na prvý pohľad môžu pôsobiť podobne, no v skutočnosti majú odlišný účel. Národná bezpečnostná stratégia predstavuje širokú víziu toho, ako USA vnímajú svet a svoje miesto v ňom. Národná obranná stratégia je naopak praktický dokument, ktorý túto víziu premieňa na konkrétne úlohy pre ozbrojené sily. Bezpečnostná stratégia sa neobmedzuje len na armádu. Zdôrazňuje, že ekonomická bezpečnosť je základom národnej bezpečnosti. Preto sa sústreďuje na reindustrializáciu, energetickú nezávislosť, ochranu hraníc a posilnenie krajiny zvnútra. Jej cieľom je zabezpečiť, aby Spojené štáty boli silné nielen vojensky, ale aj hospodársky a spoločensky. Obranná stratégia ide priamo k veci. Je určená pre armádu a jasne stanovuje, kde sú hlavné hrozby, aké majú byť priority ozbrojených síl a ako má vyzerať moderné odstrašenie. Aj jazyk je tvrdší. Objavuje sa označenie ministerstvo vojny, čo symbolizuje realistickejší a menej diplomatický pohľad na použitie sily. Oba dokumenty sa však zhodujú v jednom zásadnom bode. Najväčšou strategickou výzvou pre Spojené štáty je Čína. Kým bezpečnostná stratégia sa snaží vyhrať tento súboj najmä ekonomicky a technologicky, obranná stratégia sa sústreďuje na vojenské odstrašenie v indopacifickom priestore. Cieľom nie je vyprovokovať konflikt, ale vytvoriť takú obranu, ktorá by odradila od útoku a donútila opačnú stranu rokovať z pozície sily. Obranná stratégia je oveľa konkrétnejšia aj v opisovaní vojenských operácií a iniciatív. Hovorí o zásahoch proti hrozbám v západnej hemisfére, o boji proti narkoterorizmu a o budovaní systémov, ako je tzv. Zlatá kupola, teda protiraketová obrana územia Spojených štátov. Veľká zmena sa týka aj spojencov. Spojené štáty dávajú jasne najavo, že Európa a Blízky východ musia prevziať väčšiu zodpovednosť za vlastnú obranu. Amerika sa totiž strategicky sústreďuje na Čínu a ochranu domoviny a preto očakáva, že jej spojenci budú vojensky silnejší a samostatnejší. Ak to zhrnieme, Národná bezpečnostná stratégia 2025 je politický a ideologický rámec založený na princípe America First. Národná obranná stratégia 2026 je praktický vojenský plán, ktorý tento princíp premieňa na konkrétne kroky. Spolu ukazujú posun Spojených štátov k tvrdšiemu chápaniu bezpečnosti, vyšším nárokom na spojencov a dôrazu na pripravenosť v čoraz menej stabilnom svete.